Ktorý súťažiaci bol Topka? Alebo Lorka? No takže Jasminka moja zlatá, vitaj na tomto Zoome, ktorý som zorganizovala. Ahojte, ahojte. Jaj. Jasminka, ďakujem, že si dnes spravila na mňa čas. Pri Veľmi veci, rada, ktorú veľmi si rada. sama vymyslela. Vítame pri 0. epizóde Flip-Flopu. Dnes sme sa tu stretli, aby sme zhodnotili contestants, teda súťažiacich, ktorí sa prihlásili do druhej série Drag Race Slovakia. A je tu so mnou hostka a tá, čo to vymyslela celé, Jasmína Richartová. Ahojte, ahojte. Liquid, Ahoj. ďakujem ti krásne za pozvanie do tejto 0. epizódy. Tak sme sa dohodli, že by to bolo možno fajn, že takto na začiatku si pozriem tie dievčatá ja tiež trošku takto zblízka. A teda nielen dievčatá, ale máme aj Drag Kinga, čo je tiež taká veľmi zaujímavá novinka tejto našej druhej season. Takže áno, som veľmi, veľmi rada, že tu môžem byť takto na začiatok a tiež dať nejaký komentárik. A ja tu budem samozrejme každý týždeň, pretože keďže som nevyhrala, tak teraz musím robiť verejnoprospešné práce. Je to tak. A budem reagovať každý týždeň na zadanie týždňa a na runways našich performerov, ktorí sa budú nachádzať v druhej sérii. Jasminka, nože prezraď mi, aká bola téma alebo zadanie tohto proma? Tak akože išla som primárne po tých slovenských farbách, celkovo keď som vymýšľala vlastne akú farebnosť chcem tejto season dať, tak som si povedala, že tá červená, modrá s takým nádychom, odtieňom bielej, že by to mohlo ísť spolu, hej, je to také naše, také slovenské. A teda jediné zadanie, ktoré dostali, bola vlastne táto farebná paleta, hej, nedostali nejaké žiadne ďalšie špecifikácie, že musia to byť šaty, alebo musí to byť hento, musí to byť tamto. V tomto mali úplne že voľné ruky. Naozaj jediné, čo ich limitovalo v tomto, bola tá farba. No každopádne, ideme na to. Došiel ten čas a musíme, není na výber. Nemáme na výber, už tu sedíme, už musíme. Počnúc súťažiacou číslo 1, Gwendolyn Celeste. Gwendolyn. Jasminka, Outfit určite sa mi veľmi páči. Podľa mňa je naozaj veľmi nápaditý, je tam veľmi krásne zakomponovaný prvok toho saka, ktoré je netradičným spôsobom oblečené, za čo má u mňa určite veľký plusový bod. Takisto farebná škála, veľmi sa mi páči, ako sa teda hýbala vlastne medzi dvoma farbami, a to síce nejakou čiernou a fialovou a ich rôznymi odtieňmi. Čiže za mňa tiež veľmi pekná kombinácia farieb, čo by som možno vytkla, ale to je úplná maličkosť, kde práve tá parokňa je fajn, ale viem si k takémuto outfitu predstaviť možno niečo kúsok iné. akože všeobecne súhlasím o veľa veciach s tebou, ale ja tu mám takých malých pár 5 pivov, ktoré by som vytkla možno. Tie zvonové nohavice sa mi páčia, no je to farebne veľmi zaujímavé. Ale nie je to zlé. S tou čiernou sa mi to tiež páči, akože v rámci blockingu farieb. Nie som si úplne istá, ja by som veľmi rada mala napríklad tak okolo krku ten golier ako keby. Že to sako v podstate zakomponované nejak inak. Viem, že to je vlastne náročnejšie aj časovo, aj na či to človek musí ušiť alebo nejako upevniť a rozstrihať. Ale áno, čo sa týka všeobecného, za mňa fajn. Ja by som možno ešte veľmi rada upriamila pozornosť na ten vzor, ktorý sa vlastne nachádza v spodnej časti toho saka. Tiež mi to príde ako veľmi zaujímavý element, takže tiež veľký plusový bod. Je to pekné. It's giving hearts. The body is right. Nemám čo vytknúť, mne sa tento look páči, takže za mňa to je topka. Za mňa to je tiež topka. Súťažiaca číslo 2, Miss Eva Lunch. Tak môžeš začať. Topánky vyzerajú byť také, že semišové, páčia sa mi. Je to taká pekná červená. Jediné, čo by som možno k tomuto vytkla, je to veľmi burlesk, samozrejme, to je to, čo Eva aj robí. Páči sa mi to aj tie elementy, aj to, že to je poglitrované. Aj to, že to je bearded, strašne mi to dáva také... Kabaretný štýl. Áno, ale skôr takým štýlom do fantastical. The bearded lady. Trošku možno by som chcela viacej make-upu, to je taká vec, ktorú vytknem.
Ono, keď sa na to vlastne pozrieš, tak viac menej to boa, ktoré máme ináč veľmi podobné, má ona v takej istej, alebo respektíve podobnej farbe, ako má topánky. A potom vlastne ten prvok na tej sukni. Policajti, reflexné prvky, halo. It's giving reflexný prvok and I live for it. No, tak by som asi dala flopku takú jemnú. Rozumiem. Ja možno by som ešte doplnila, Iva to vlastne aj spomínala v svojom úvodnom videu, že vlastne dragu sa venuje iba rok. Každopádne, ak by som mohla teda dať týmto spôsobom nejakú radu, na ktorú časť dragu by sa možno Eva do budúcna mala trošičku viac zamerať, tak je to určite práve ten make-up. Mám pocit, že tento look som už od Evy videla. Je to tak. Úplne súhlasím s likvidným hodnotením na úkor ostatných a aj na úkor toho, že naozaj jednalo sa o promo shooting a bola vlastne len zrecyklovaná fotka z minulosti, tak za mňa je to tiež flopka. No. With all love, samozrejme. Dobre, môžeme ísť ďalej na súťažiaceho číslo 3. Drag Kinga Roberto The Nasty. The Nasty! The Nasty. Som veľmi rada, že sa nám tento rok podarilo znova nájsť takýto rôznorodý cast, vrátanie teda Roberta, aj zastúpenie s rádou Drag Kingov. A naozaj som veľmi zvedavá, čo Roberto prinesie do tejto súťaže. Ale poďme k tomu outfitu. Opäť tu máme vlastne prevedenie červenej a čiernej, čo je za mňa naozaj veľmi super. Oceňujem pózu, zaujímavý spôsob, akým sa odfotiť práve na promo look. High heels mi prídu naozaj veľmi pekným kontrastom. Za mňa má Roberto make-up na veľmi vysokej úrovni. Veľmi sa mi páči, akým spôsobom si ten make-up robí a naozaj je za mňa veľmi dobre zvládnutý a po tej technickej stránke. Popravde, trošičku mi tá rúžová rozbíja tú jednotu červenej a čiernej. Na druhej strane, ale je to veľmi pekné obzvláštnenie toho outfitu. Možno práve keby sú tie kvietky a tie náušnice tiež červené, ale takej možno tmavšej červenej. Možno tie vlásky troška ináč sa s nimi vyhrať, ale tak uvidíme, čo do budúcna Roberto prinesie, ako sa hovorí. Za mňa tento look hodnotím, že topka. Tie sú úplne super a páči sa mi to aj s tou flitrovanou košeľou v podstate, alebo tričkom, ako keby strašne veľmi pekné to je premyslené. Páčia sa mi vlastne aj tie vlasy mne osobne napríklad, podľa mňa to veľmi svedčí celému looku. Aj tie malé detaily to mi vôbec nevadí, pretože to beriem ako keby iba ako dekoráciu. Áno. A tú ružovú. No a dáva mi to taký strašne matadorský štýl. Ale... Že býka idem býka hnať. Hnať, je to tak. A toto je za mňa topka. Toto je jeden z asi najsilnejších lookov z toho celého proma pre mňa osobne. Určite, plne súhlasím. Súťažiaca číslo 4, Pasha Honey. Poša! Opäť tu máme kombináciu červenú a čiernu. Trošku by som možno chcela vidieť, nechcem to povedať hnusne, ale že zlepšenie v make-upe spôsobom, aby bol akože aplikovaný tak trošku precíznejšie. Ale inak mi vôbec nič na tomto looku nevadí, príde mi jednoduchý, super, možno slabší oproti ostatným oveľa, ale svojím spôsobom to veľmi funguje. Mne osobne sa tento outfit veľmi páči, takisto by som poznamenala, že Poša je tiež jedna zo začínajúcich queens na scéne, takže tiež nemáme úplne asi tie očakávania na úplne že vysokej úrovni, ale takisto, ako sme už vravili aj predtým, celý tento koncept súťaže je vlastne o zrovnávaní súťažiacich, čiže áno, keď to porovnám k ostatným súťažiacim, jedná sa opäť o jeden z tých slabších kúskov. Každopádne, čo ale chcem určite vypichnúť, je ten headpiece. Headpiece sa mi naozaj veľmi páči, podľa mňa veľmi pekne doplnil celý ten outfit. Ten náhrdelník, ktorý má, veľmi pekne vyplnila ten prázdny priestor dekoltu, čiže za mňa veľmi super. S tým make-upom súhlasím, minimálne s tou intenzitou, lebo keď sa vlastne na tú hornú časť make-upu pozriem, vlastne od očiek vyššie, tak sa mi to tam už kúsok stráca, mám pocit, že má viac farieb pod okom ako nad ním. Možno, že by som ešte do budúcna nejaký výraznejší padding, ale opäť to je na osobných preferenciách. Toto je vyslovene len to, čo mne by sa možno k tomuto looku žiadalo. Troška stiahnutejší pás, väčšie boky a hneď by to dýchalo úplne iným životom. Ale áno, keď to mám zrovnať teda s ostatnými outfitmi v rámci tohto proma, tak určite tento outfit je flopka. No za mňa je to flopka. OK, Miss Fink. Ideme ďalej, súťažiaca číslo 5.
Arejkové šaty sú fajn. Páčia sa mi aj tá kombinácia. Je to zatiaľ taká najviac jedinečná kombinácia, by som povedala. A sú tam nejaké nude bežové topánky, ktoré vidím. A trochu sa mi tam strácajú divným spôsobom. Áno. Neviem, či tento look je úplne za mňa v poriadku. Poznám Arejka a viem, že dokáže vyprodukovať ako keby nie že silnejšie, ono toto svojím spôsobom to funguje ako celok, ale vadia mi tam samostatné elementy z nejakého dôvodu. Čo sa mi veľmi ešte páčilo, tak boli práve tie doplnky, ktoré použil, či už je to ten opasok, aj ten náhrdelník, takisto headpiece, veľmi pekne spravený. Jedna z dvoch queens, ktoré mali lace front wig. Čo nie je úplne, že problém, keď nemáte, ako napríklad ja teraz, ale naozaj celkovo táto párokňa veľmi pekne vystihuje Arejkovú tvár. V čom ale budem teda súhlasiť s tebou je určite to, že videl som od Arejka už aj lepšie looky a konkrétne poviem, ako je aj lepšie make-up looky. Tento jeden konkrétny mi príde taký naozaj, neviem úplne, čo si o tej oblasti očí mám myslieť. Príde mi taká trošičku... Tell her, girl. Tell her. Ako také dva monokliky. No, akože ja sa vrátim ešte k tomu celému, že mne je úplne jedno, či ona má teraz lace front wig alebo nie. Za mňa toto je extrémne malá wig na tie proporcie, ktoré tam sú na tom looku celom všeobecne. Trošku mi to celé príde také zvalcované, neviem. Jednoducho nepríde mi to ako niečo, čo by bol taký echt Arejko look aj z minulosti a viem, že dokáže oveľa lepšie veci vyprodukovať. Čo ja viem, za mňa je toto flopka. Za mňa je to topka, ale z jedného prostého dôvodu ja sa na ten outfit v tomto konkrétnom prípade pozerám ako na celok. A na ten prvý pohľad je to jeden z prvých outfitov, ktorý mi napríklad zobere pozornosť, keď sa pozriem napríklad na celý plagát. Za mňa je to flopka, ale nič zlom. Ideme na súťažiacu číslo 6. Bimbo. V prvom rade by som veľmi rada vyzdvihla jednu zásadnú informáciu. Ona si to šila sama. Vidím. Don't be mean. Nie, podľa mňa takto. Bimbo naozaj tento outfit skonštruovala sama. Mne osobne sa to veľmi páči. Ten outfit mi dáva taký punkový vibe, je to naozaj niečo alternatívne. Je to farba, ktorú nepoužila žiadna iná súťažiaca ani súťažiaci. Veľmi sa mi páči mimika tváre, ktorú dáva v tejto fotke. Naozaj to nie je len taká tá, že chcem byť pekná, vieš, ale práve naopak ukážem ti, že vieš, proste toto sa mi tam veľmi, veľmi páči. Takisto aj tá wig, za mňa fajn. Za mňa veľmi fajn. Jedine čo, tak mi to vlastne od pásu dole príde také prázdne. Áno, tie nohy, akože honey, your legs are beautiful. Ale niečo tam ešte dať, aby ten look nepôsobil taký half-made, že proste doslova len sa je na čo pozerať od pásu hore. Rada by som tam videla niečo, chýba mi tiež niečo na tých nohách, ako keby buď by to mali byť čižmy, buď by to mali byť čižmy, alebo nech pokračuje nižšie v podstate tá látka. Tá látka možno trošku by som zvýšila v podstate, alebo predložila aj tie ruky. Trošku mi to príde také veľmi krátke, také, že sa to stráca aj v tej póze. Ale je to za mňa veľmi jedinečný look v tom, že keď som sa pozrela a videla som jednoducho, že o koho sa jedná, čo môžem čakať, je to taký, že nový nádych. V podstate by som to brala ako na drag. Veľmi taký aj grunge svojím spôsobom a to rozcuchané kuriatko ako párokňa, to je akože... Jo, ja určite plne súhlasím. Za mňa je toto topka. Tak. Súťažiaca číslo 7, Jasminka, profesor. Mne osobne je ten outfit fajn, ale keď to znova porovnávam s tými ostatnými, tak ma neohúril až tak ako tie ostatné outfity. Oceňujem, že konečne vidím modrú. Vieš čo, ja tomu dávam topku už teraz, nebudem to meniť. Už len za to, že to je modrá a že sú to šaty a že celé mi to dáva taký
Ja tam vidím z nejakého dôvodu Auroru a tou pózou a tou energiou, čo mi to dáva. A ešte trošku Rocky Horror Picture Show zmiešaný s Aurorou, neviem prečo. Je to určite zaujímavý pohľad na vec. Musím uznať, že ten outfit má určité prvky, ktoré sa mi veľmi páčia, ako je napríklad tá šatka, alebo teda aj ten opasok. Tým, že aj ruky má holé a šaty sú dlhé, tak z nej to robí taký slíš. Hej, že možno s týmto... Mne to napríklad osobne až tak nevadí. Mne to osobne až tak nevadí. Mne to príde ako celok taký v podstate, že to bolo ako keby schválne, ja to tak beriem. A páči sa mi to, že tie ruky sú vlastne voľné, lebo mi to príde ako taká silná časť toho looku tiež samo o sebe. Že je tam ten kontrast v podstate aj s tou tvárou, pretože keby tam nič nemá, tak asi tam nič nebolo. Jasné, ale keď to mám hodnotiť znova ako celok a v porovnaní s ostatnými lookmi, tak pre mňa je toto flopka. Súťažiaca číslo 8 za Žiliny Rocky Roll. Rocky Roll. Neviem, páči sa mi make-up, príde mi taký grunge dark. Hrozne mi dáva strašne, že by ma dobila, keby som knezla. A to sa mi páči. Tie lakovky nemajú chybu, za to dávam minus 200 bodov. Trošku som sklamaná z tej farby. Ja musím uznať, že až na nejaký 4. alebo 5. pokus pozerania sa na tú fotku som zistila, že vlastne toto je tiež modrá, respektíve tmavo modrá. Čo je trošku škoda vzhľadom na ten celkový dojem z tej fotky. Na prvú dobrú má človek pocit, že sa pozerá na čierny bodysuit. Keď si to človek veľmi, veľmi priblíži, len bohužiaľ to úplne asi každý človek na internete robiť nebude, tak vidno tam veľmi pekne aj to lémovanie hornej časti, je to tam vykamienkované, akože určite outfit je pekný, bohužiaľ tá exekúcia úplne tu nám neprišla až tak, ako by bolo potrebné, čiže nebolo to dotiahnuté do konca, čo sa týka možno nasvietenia. Čo mne osobne tam veľmi, veľmi chýba, je nejaký náhrdelník. Plne súhlasím s make-upom, make-up je za mňa naozaj super zvládnutý a veľmi sa mi páči nose ring moment, a takisto aj wig možno trošičku viac vyčesať, ale nie je to úplne veľký problém za mňa. Každopádne aj skrz to nasvietenie a celkovo v porovnaní s ostatnými outfitmi toto je pre mňa tiež flopka. Za mňa by to bola topka, keby to je jednotné svojím spôsobom, ak to dáva zmysel. Má to veľmi veľa tam je akože takých odvážnych častí, samostatných, ale úplne mi to neladí všetko spolu. Ale akože, a nevšimla som si, že to bola modrá. Bohužiaľ je to tak. Je to tak, nie je to úplne na prvú dobre viditeľné. Takže... Ale v pohode, no je to flopka, ale taká jemná. A ideme k súťažiacej číslo 9, Returning Queen. A to je... Oh no, shit. Is she gonna do shit this competition? She's gonna do shit. She's probably gonna do shit, as she said. Dobre, poďme sa k tomu vyjadriť teda. Tuto Dušik, ja strašne som rada, že Dušik je späť. Myslím si, že Dušik mala ostať aj prvýkrát dlhšie, len asi jej preplo, neviem. A strašne sa mi páči tento, že došla som z dovolenky look. Zmizla som, došla som do Albánska, odtiaľ som letela niekam a teraz som sa vrátila aj s kufrom. Určite, mne sa tento outfit veľmi, veľmi páči, ten kufor, akože keď niekto sa hovorí, že viac je viac, tak v tomto prípade táto konkrétna akcesória alebo teda doplnok naozaj viac je viac. Povedz mi, kto iný si dá ako doplnok kufor, akože what do you mean? Ale je to až tak silly, že je to až dokonalé. Áno. Veľmi sa mi páči tá asymetria, s ktorou sa vyhrala. Jedno ramienko máme, druhé nemáme, tam, kde nemáme, zdvihnem ruku, noha na opačnú stranu. Veľmi dobre premyslená tá póza. Páči sa mi, že to je ružová. Je to asi, že jediná ružová okrem Arejka. Akože taká, že hlavná, main ružová. A páči sa mi aj ten klobúk, aj to, že to ladí aj s tým kufrom, čo je silly goofy, aj všetko vlastne sedí. Vidím, že trošku tam je odrb. Cecky, všetko sedí aj postava. Odrb je v tom, že nemá boky. Ale nevadí, lebo to funguje. Každopádne tento outfit hodnotím určite ako topku. Za mňa je to tiež topka a dokonca by som povedal, že toto je šotka topka. Šotka topka. Šotka topka tohto týždňa.
Za mňa toto je úplne, že celý link. Všetky peniaze takto. Je to tam. Podľa mňa určite, keby máme toto hodnotiť, že teda najlepší outfit proma, tak jednoznačne Dušik vyhrala. Za mňa áno. Za mňa tiež súhlasím, takže to je tak všetko. Takže ďakujem ti pekne, Jasminka, za dnešný get together a teším sa na prvý týždeň Slovak Drag Race. Ja sa s vami lúčim. Po zvyšok týchto nádherných 9 týždňov tu s vami budú ešte iní hostia a hostky, ktorých si Liquid zavolá. A teda z moci mne zverenej mnou samým sebou, mne samému, ti tuto prenechávam žezlo nad týmto programovým formátom Fashion Photo Review